Get it? Text a message, I don't know the number. Flexing on these niggas every day. Ejo, what's up, vítajú One Day Majiteľ, hashtag 12. Inakže vôbec dneska nič nestíham, bol som ráno v práci od 9. a akože to som mal iba takú narýchlo som tam bol na hodinu a pol. Teraz idem na top dancing. Som na to veľmi zvedavý, minulý rok som bol. Kvôli top dancingu som možno aj začal tancovať inak. Kvôli akože súťaží top dancing, lebo tam ma tak najviac zaujalo ten tanec, asi. A no hej, ja nestíham. Už bolo aj solo, Kylers, aj solo, aj duo. Dúfam, že aspoň to trio stihnem, ale ponáhľam sa. Ale tak natočím tieto zábery, takže čo? Za to zanechaj like, odber a komentár. A určite to aj zdieľaj medzi svojimi kamarátmi. No okej, top dancing zatiaľ hodnotím dobre, dúfam, že ma počujete, lebo je trocha aj tá hudba ešte počuť, aj keď som už zabudol. Ale idem teraz pozrieť niečo na námestí, mali byť nejaké auta, alebo čo som videl na storkách u pár známych. Takže idem tu pozrieť, čo tam bude. A všetky zábery vám dám na konci. Takže určite si chodte pozrieť celý vlog, aby ste videli všetky zábery. Čaute. Je to tu že premnožené autami a motorkami. Idem vám... Sekundička. Idem vám to teraz že poukazovať. Dúfam, že ma počujete. Idem vám to poukazovať proste. Sú tu auta a také veci, ale mňa viac zaujalo toto. Harley Davidson, šéfe. Pauzička, musel som si sa ísť prezviecť, doplniť energiu a idem za chvíľu naspäť. OK, idem zase naspäť. Bol som si vymeniť veď fit, jak som vám vravel. Vlastne však môžeme sa fitček vám ukážem. OK, idem a hádam dobré. Mám takúto bundu Adidas, Ivy Park a No 9 tričko. Takéto široké gate. Či ma vidíte. A New Balance, čo som mal aj predtým, takže toto je môj fit. A možno sa ešte raz poviem prezrieť, uvidím. Ešte mám taký jeden fit v hlave, vymyslený, ale uvidíme, ak budeme všetko stíhať. A pôjdeme aj na kávu do také novej otvorenej prevádzky v Topolčanoch. Čiže už som tam síce bol včera, dvakrát a fakt to tam akože vyzerá dobre, ukážem vám to. OK, tady sme na káve, Starý Opus sa to volá, je to taká nová kaviareň v Topolčanoch, ak ste tu ešte neboli, tak určite príďte. Vyzerá tu dobre, ak dúfam, že ma počujete, lebo stále tu húkajú tie motorky, takže audio bude v tomto videu, že fakt super. Hej, odporúčam, dal som si Batch Brew a je dobrý. Práve ideme ešte zas ku nám, idem sa prezliecť do niečoho prešlo auto, do niečoho teplejšieho, lebo už ako je dosť zima, aj keď sme vnútri, ale potom pojem domov a bude mi, chápete, zima. Aj tak teraz sme si ešte pozreli, jak tancoval v finále JVK, akože nechápem, že prečo nepostupili HVK, ale OK, nebudeme tu teraz nič rozoberať a som zvedavý ešte na battle.
Nie, neviem až tak dlho točím, lebo ja to na vás tak sekundu z toho. Hej, Sirka, aj to vlastne nefunguje. Než to je mohlo fungovať. Neviem čo. A tam popolný